Ako zistiť svoje udržiavacie kalórie, od ktorých sa môžeš následne odraziť napríklad v rámci výpočtu tvojho kalorického deficitu alebo naopak tvojho kalorického nadbytku. Je to počet kalórií, ktoré tvoje telo spáli za jeden celý deň. Vrátane trávenia, dýchania, spánku, tréningu, počtu denných krokov, takže toho, ako sa hýbeš počas celého dňa. V prvom rade si potrebujeme zistiť svoj bazálny metabolizmus. Môžeme na to napríklad použiť taký ten úplne najzákladnejší vzorec. Bod číslo 2. Potrebujeme vynásobiť váš bazálny metabolizmus koeficientom fyzickej aktivity. Potrebujeme tento náš výpočet prispôsobiť podľa vašej aktuálnej reality. Vpisujú si všetky jedlá, ktoré počas toho dňa zjedia, koľko ste jedli kalórií, koľko ste mali bielkovín, tukov, sacharidov. Týchto všetkých dní si spravíme nejaký priemer. Sledujeme si váhu a teraz sa vlastne môžu stať 3 scenáre. Tá váha stúpla, to znamená, že ten TDEE je nižší. Ak tvoja váha klesla, tak je vyšší. A ak sa držíš stabilne, tak práve toto je číslo, ktoré znamená tvoj udržiavací príjem.